To je lindo. Dobre, takže dáma pani, môžem aj trošku dôvod, čo sa bude diať hore, hej, môžem povedať. Dobre, v poriadku. Takže folklórny súbor, ktorý, jak som už povedal, veľmi dobre poznáte, lebo je tam aj pán starosta. Takže, dámy a páni, nech sa páči na pódium. Ľudový súbor, alebo skupina Ševec. Pán starosta na čele. Nech sa páči. Takže, sa páči, pódium je vaše, nech sa páči. Ďakujem pekne. Milí priatelia, dúfam, že bude dobrá zábava. Možno, že neviete, ale v septembri už oficiálne vzniklo občianske združenie Šebec, pri ktorom funguje súbor ľudových piesní Šebec, ktorý vystupuje. Už, chvála Bohu, sa dostávame do povedomia v okolitých obciach, kde chodíme, a Prešove, kde chodíme na rôzne vystúpenia, takže dovolte mi, aby sme vám zaspievali trošku vianočných piesní, pretože ide vianočný čas a je potrebné sa trošku skľudniť a začať oslavovať trošku do brúsiek, dávať koláčiky, rezne, šalaty. Takže ja budem už trochu rozprávať folklórny súbor Šebec. Ešte taký klopot nevyšol. A to dubina.